pred začiatkom videa si skontroluj, či máš u mňa odber, ak áno, tak môžeš kúkať video. No takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam u môjho nového videa. Dneska, ako môžete vidieť, to je Geometry Dash, plná verzia. Mám aj skin. Ja vám ho ukážem rovno na Stereo Madness. Takýto mám skin. A dneska si ja vytvorím môj vlastný level, ktorý budem hrať. Pokúsim sa ho dať čo najťažší. Dobre. Tak tu je zem, takto. Schválne, kým dorobím level, skús aj like a odber nosom. Dal si? Tak si šéf. No som zvedavý. No tam si aj hudbu viem nastaviť. Dám kutafúrk. Dobre. No som zvedavý. Joj. 21, dobre. Jeme bomby. A prešiel som môj level. Ale dáme si to ťažšie, nebojte sa. Dáme si to ťažšie. No, takže keď si dá už like a odber nosom, tak teraz skús dať like a odber, ale palcom na nohe. No uvidím, že koľko vás je a potom skús dať malíčkom na nohe. Ak to dáš, tak si úplný big boss. Chcel som povedať, že budeš big boss. Teraz napíš nejaký komentár, kým dohrám. To dám head. Dobre. Lebo to sa nedá prejsť. Chcel som toto video pôvodne točiť na počítači, ale táto verzia nie je dostupná na počítač. Joj, to musím inak skočiť. Dobre, poď. Pokoj. Tu mal byť ten shake, ale nevadí. Dobre. Bum. Dzik. Toto tam dám, to bude. A dám ešte také pichliačiky tam. To nedám. Počkaj, toto. A sem takto. A všade takto sem. Tieto. Joj, to bude level. Dobre. Tu dám takto. Dobre. A poď. Johoj. Dobre. Dobre, joj. Dobre. No poď. Joj, si. Stoj sa toto. Joj. Ten koniec je dobre ťažký. Joj, dobre, idem pokračovať. Dobre, a toto si dám už akože, toto je celý dokončený level. A budem to na 3 pokusy. Ak to prejdem, som šéf. Dobre.
ešte za 10 nových odberateľov dokončím tento level a ak si splnil všetky požiadavky, tak vítaj na kanáli Decek.